Je to taký nezvyk, ale na to, aké je to malé vozidlo, dokonca len s litrovým motorom, trojvalcovým, je to svížne. Ten rozbeh na tej diaľnici je primeraný, netreba od toho samozrejme očakávať veľa, ale svížne reaguje. Podvozok, myslím si, že nemá veľa možností konfigurácie, je to asi len taký ten základný podvozok, ktorý nie je adaptívny. Odoláva sebe menším jamám, previezli sme sa trošku aj po teréne a vôbec som necítil rozdiel v tom, že či idem po hlbokých alebo plytkých jamách, naozaj akože reaguje dobre. V spolupráci so 7-stupňovou prevodovkou DSG funguje zaujímavo. Čiže keď sa DSG preradí do pravej strany, tak človek si môže pridávať rýchlosti samostatne a dokonca aj pádlami. Čiže človek si radí pohodlne počas jazdy, vie podradiť kedykoľvek potrebuje. Keď chce ísť plynulou jazdou, tak si to proste len hodí do Dčka. Treba povedať, že táto motorizácia poskytuje aj možnosť mať manuálnu prevodovku, čo pre niektorých ľudí je stále lepšie pre ten zážitok z jazdy. Ale nahradzujú to pri automatickej prevodovke samozrejme pádla. Brzdy reagujú pohotovo, môžeme to vyskúšať. Tak ako ste si všimli, brzdy sme vyskúšali. Ja som spokojný. Napriek tomu, že toto autíčko má v sebe 1-litrový trojvalcový motor, dostanete krásnych pohotových 116 koní. Škodu Scala by som v prvom rade odporúčil asi ľuďom, ktorí jazdia veľa po meste. V rámci mestského komfortu a jazdenia je to za mňa dobrá voľba.